Третє. Сонячний. Ніч. Я не вам ніч записки так чесно. Але ще ні. Манту подивись. Манту не указу. Типи-топи тако. 675 тысяч за секунду. Галаксия Ашти тако. Это страшный почти тако, но... Не, это засекнутый. Нас это засекнутый, мы можем куповать брейнеров. Не, это засекнутый. Я так не сделаю. А потом я засекнутый. Зараз заберем. Я. Fragmento. А. Ты меня не то забил. Я не то забил. Не. Не. Остану дома, бешка. На пути природы. И скачем туда. Ну да, пути добрый природы. Я ще одно видео строить, даже потом сотечки на то видео. Робота будет за робоксами. Сервера. Какие сервера? Ну так вот. То будешь первого. Тоді буде відео як моє дороге відео. Тож хотіло б, щоб ви ще дали на то відео лайк, бо іначе люди к вам tento chlapec jde tak tu po hlave. Ako tomuto s tým číslom, jak dáva. A ešte som ju pôjde tento tung sahur. Tung sahur. Vidíš, ešte si to povedal, že ide so mňou. A my mu neurozumieme. Vidíš, sme sa s ním dohodli. Vidíte? Teraz on si už ide pre vás. Vidíte? Tuto sú domy za týmto svetom, kde odchádzajú, no tak tam sú tí brainroty. Tak on si ide tam pre vás. Vidíte? Prosím, pohneš si. Zoberiem si kolik kombo. Yes, sir. Si dám toto kombo. Si spravím neskôr. Takže takto. Tu auto. Ne. Kombo skáče. Ďakujem. What happened?
vidieť, čo to Galaxium, tak ale to nebudem toľko točiť. Auč. Keď chcete traviť kamaradu, vy chcete strieľať a také veci, tak choďte sem a odtiaľ im dávajte nejaké veci a tak. Neskočte tak po nich a bum. Chcete svoju kombo. Takto pôjdete sem hore. Čakajte. Ne, mi to nevyšlo teraz. Dobre, takto sem. Si do ruky slapstate, že BUM! A teraz potom to borbalony lulilon. O, tu je Gorilla Battleman Drill. Som nečakal, že sa spawne. My ideme takto a skočí po Cappuccino Assassin. Nech sa naučí hrať Steel Brainer. Tu nebol Cappuccino Assassin. Môže byť Cappuccino Assassino. No. Chceme Cappuccino. Môžem vidieť kamerám ten Madundung. Prosím. To mne nikdy nepadne. Ram, nikdy ti nevie padnúť. Aj tak po ňom skočím a nepadne mi. Skáčem! Som vedel, že mne nepadne ramen Madundung. No tak. Som robil si straničičku. Nič mne nepadne, žiadny secret. Ani to nechcem. Len kde padne Gararam a La Grande Combination. Žiadny iný secret. Ideme chodiť. A fakt nikdy tu na pase. S týmto tungáčom. Poďte sa húr. Bni. Rila. Svina bodmere. Rila. Balerina. Rozpäť. Prečo to nie je žiadny dobrý prehľad? Títo kamanky, rarky, legendarky, epiky sú tu žiadny mytik, ani prehľad kód. No tak, poď mytik, aspoň ty mytik, aspoň ty. Aspoň mytik. Čakajte. No, tak mytik. Nechcem prehľad kóda ani sekreta. Len mytika. Ja som mytik. Nebudem brať elefanto.
Na chvíľu si to stopnem. Idem na vecko. Nechám natočiť. Nechám to natočiť, nech uvidím, čo tam bude. Bolo to niečo dobré? Lebo som počul nejaké, že kombináciona. Bolo to niečo dobré. Moje meno, môžete si ma pridať. Nie Black Boy, ale GVVMIL 2. OK? Koľko mne už vyrobila typito pitáko? Hovinka sráko. Dobre. 4 slov. No tak, dobrý brainrot. Môže to byť dobrý brainrot. No tak, dobrý brainrot. Kebyže Drakon kanál teraz spadnem, tak to je insane. Aj tak na ňo nemám peniaze, takže neviem, na čo by to bolo. Keď ja som myslel a Grand Combination, tak sa asi zblázne. Keď tu išiel na pasela Grand Combination, tak ja poviem taký, že free kamelo.
jednu fotku dám na svoj skin. Dobre, trošku som si spravil fotky. Toto si otvorím. Lucky block. Si otvorím. Lebo index. Špionír Golubilo nemám. Ježiš. Tieto sme mali. Takže chcela by som špionír Golubilo do index. Jaj. No tak, dobrý prírodkov alebo také veci. Prosím. Toto bude len 20 minút trvať. Pôjdem to uložiť a pozrieť si celé video. Takže to bude 40 minút. Are you serious? Here is Mythic Lucky Block. No, pozostavilo. Viete, jak som ja dostal? Ale čo je bandito, traktorito? Ja som si kúpil taký proste, že Brainrod God Lucky Block. Tento Brainrod God 60, 30, 10%. U mne padol ešte gold. Lucky Block bol gold. To je insanely rare. Kamu aj ja som mytiku furt dostávam to aj najviac napravo, kedy najlepšie. A to najhoršie, to mne nikdy nepadlo. Ja proste tomu nechápem. Ja tomu nechápem. Som strašne chcel Orkala. Tak ale čo tu nejsú dobré brainroty? Kam ste išli brainrot gosti a sekreti? Šli ste na dovolenku alebo čo? Bro, ako mi nikto mne neodpovie. To je fakt super. Tak čaute, koniec videa.